Potrebujeme slobodných a nezávislých novinárov, aby mohli informovať o veciach verejného záujmu. To znamená o tom, či funguje zdravotníctvo, ako funguje školstvo, o tom, čo trápi občanov, napríklad korupcia. A potrebujeme silnú, nezávislú, slobodnú žurnalistiku, aby sme mali slobodné voľby, takisto. A je to veľmi dôležité, aby vlastne pluralitná žurnalistika odrážala všetky názory spoločnosti a v podstate sloboda tlače je tá sloboda, ktorú potrebujeme, aby sme dokázali overiť existenciu všetkých ostatných práv a slobôd. To znamená, bez slobody médií nie je demokracia a nie sú slobodné voľby napríklad. A Česko je dnes 10. zo 180 krajín v svetovom rebríčku slobody tlače Reportérov bez hraníc a naša organizácia urobí všetko preto, aby to tak zostalo. A aby Česko zároveň bolo aj akýmsi majakom slobody médií v regióne.